Blížil sa 1. máj roku 1965. A keďže som rozmýšľala nad tým, že prečo tradične máme ísť tam a mávať na tribúnu a neviem čo, že trošku treba to oživiť tým našim starodávnym, tým krásnym piesňami. A tak ma napadlo, že taká svadba by nebola od veci, obrázok svadobného sprievodu. Pochodili sme po dedine, získali ľudí, a nakoniec bola z toho skoro 100. Spevu nebolo konca kraja. Tí starší ľudia začínali od jednej pesni po druhú. Tak sme chodili po dedine a spievali. Nikomu sa nechcelo ísť domov. Tak z tohto potom vznikla myšlienka. Rozmýšľala som, no ako toto zúročiť, ak to nemôžeme len tak nehať. No tak som sa pýtala tých starších, ktorí boli v tom našom sprievode slávnom. Tak porozprávali, ako to bolo volakedy, ako spievali, aké zvyky boli. A tak potom ma napadlo, že také priatky by neboli od veci. No tak sme si zistili materiály, ako to bývalo na priatkách. No odrazu boli priatky na svete. A od toho máme aj pomenovanie od 1. čísla Praslica. Nachádzame sa v regióne Tekov, v obci Kozárovce, ktorá je špecifická poľnohospodárstvom, vinohradníctvom a krásnym krojom. Nachádza sa uprostred Tekovského regiónu, v blízkosti bývalého centra Tekovskej župy Starý Tekov. Časť Tekovského regiónu, tzv. Mikroregión, ktorý združuje v súčasnosti 9 obcí, ktoré nosia rovnaký kroj, používajú jednotné nárečie, majú jednotné zvyky. Je charakteristické pre nich vinohradníctvo, poľnohospodárstvo. Sú to obce ležiace severne od mesta Levice, Hronské Kľačany, Veľké Kozmálovce, Starý Tekov, Tlmače, Rybník, Čajkov, Nová Dedina, Hronské Kosihy, Podlúžany. A Gondovo. Nová Dedina, hej. A Gondovo bolo zvlášť. Bolo, ale už nie je. Bolo to voľakedy 11 obcí, ale spojením Gondova, Novej Vsi a Opatovej vznikla jedna obec a tá sa nazýva Nová Dedina. Čiže v súčasnosti je to 9 obcí. Slovenská brána mala v histórii veľký význam, pretože oddeľovala Hronom a vstupom medzi hory oblasť, pokiaľ sa dostali vojska. Tadiaľto prechádzali, či to boli Mongoli, či to boli Tatári, či to boli Turci. Všetky vojska tadiaľto museli prejsť a na kopcoch sa nachádzali strážne veže, ktoré ohlasovali príchod vojsk a chránili túto oblasť. A vlastne ako opúšťa Hron v Kozárovce, tá časť sa volá Slovenská brána. Namúval si do rek z nových zámků Máru. Dali mu ju otec, dali mu ju otec. Za 300 $.
slnečko vychádza. Hostia sa schádzajú, mladú neviestičku, mladú neviestičku. Na sobáš volajú. Jak sa poschádzali, hned na stavky jeli zvony, vyzváňali knězi, zestávali. Byla svatba, byla velice bohatá, hrali na ní, hrali gajaršti cigáni. Svatba sa odbila, muzikanti hrali, muzikanti hrali, devčata zpívali. Jedna hodinečka, ej, obracaj sa ke mne, však si maženička. Ja sa neobrátim, hlavička ňa bolí, ej, veťa nemilujem, nej si nepovúli. Keď sa neobráti tá tvoja hlavička, ej, bude ti povúli turecká žablička. Radši budem doma v černej zemi hniti, ej, lež tebie Turkovi, deti kolebati. Trikrát i povídal, veľmi sa nahneval, ej, chytil on šabličku, poťal i hlavičku. Prestaňte, muziko, zanechte hudenia. Naša neviestička, naša neviestička, celá je
Keď karvy strojili, všetci naríkali. Pre 300 $, pre 300 $. Devčinu zmarnili. Pre 300 $, pre 300 $. Devčinu zmarnili. Tekovský región je veľmi rozmanitý, čo sa týka kroja alebo ľudového odevu. Má niekoľko, dá sa povedať, takých odevných celkov. Jedným je naša obec Kozárovce, jeden je napríklad Čilejkári, ďalší je Požitavie, okolie Zlatých Moraviec. A každý tento mikroregión alebo odevný celok je špecifický na svoj ľudový odev. Čo sa týka Čilejkárov, tak majú veľmi bohato zdobený kroj. V súčasnosti podšívajú sukne papierom, prišívajú si na ne blingáče. Najcharakteristickejší je ten ich rohatý čepiec. No ale v minulosti mali ten kroj veľmi podobný nášmu. Golierkové oplecká, väčšinou čierne rámenné sukne. A rohaté čepce neboli tak zdobené, ale boli jednoduchšie a nižšie, ako sú v súčasnosti. No ale vývojom, príchodom textiliek do Levíc a dovozom blingáčov sa kroje postupne obohacovali a vznikli z nich také, ako poznáme dnes. No a kozárovský kroj, obec Kozárovce, Hronský Bňadik, Psiare vytvárajú jeden odevný celok. Taký najtypickejší prvok pre tento kroj je limbačkový čepiec alebo trasilový čepiec, ktorý sa nosí v týchto obciach. Sú to do výšky odstávajúce blingáče, limbačky, ktoré sa pri tanci pekne trasú a trblietajú. Rozdiel vidím v oblasti, ktorej sa Kozárovce nachádzajú. Bolo to vlastne na severe toho Uhorska, bolo to veľmi ovplyvnené aj maďarským jazykom, maďarskými vplyvmi folklóru. Čiže u nás je veľmi rozšírený čardáš, ktorý napríklad na hore Hroni alebo niekde na Orave sa vyskytuje veľmi málo. Takže to je asi taký základný rozdiel, že tá maďarská oblasť nás ovplyvnila Rakúska-Uhorska. A takisto to malo vplyv aj to, čím sa tu vlastne ľudia živili, či chovali dobytok, aj s tým vinohradníctvom, aj s tým poľnohospodárstvom. To všetko ovplyvňovalo aj vznik piesní, vznik tancov, ktoré boli niekedy aj obradné k tomu, čo sa vlastne robilo v tomto regióne. V Kozárovciach tichý vetrík povieva, už sa cerka od mamičky odberá. Ešte sa vás má mamička spýtať mám, či ja ešte u vás dlho bývať mám. Nie
svet. No keďže sme to prvé číslo nazvali Priatky, aj sme ho tak cvičili, vďaka starším ľuďom, tak sme nosili na skúšky aj praslice, aby sme vedeli aj originálne niečo tvoriť, nie len ako imitovať, že pradieme. Tak sme skúšali na skúškach riadne priasť. No a potom nám tak jeden pán zo srandy, keď nás stretol, hovorí, no čo, praslice, už idete? No tak keď praslice, tak budeme praslica. A odtedy sme sa aj tak nazvali. No naše zvyky sú zamerané len na naše kodrárovecké a nezameriavame sa ako na celú oblasť, ale len to, čo sa zachovalo tu, čo nás tí naši starí predkovia naučili. V tých prvých začiatkoch som pozývala aj na skúšku tých starších pamätníkov, kde nám aj rozprávali, aj zatancovali tie tance, aby sme sa ich aj my naučili. No a postupne sa to potom rozvíjalo aj na tie zvyky, ktoré sme zaradili do naštudovania tých materiálov. Potom, keď som to už mala pozisťované, hlavne v noci som dávala dohromady, ako by to pekne ukázalo, ako by to bolo dobre. Proste takú scenickú podobu som tomu dotvárala, aby to nebolo surové, ale aby to bolo aj pre diváka pútavé, ale zase aby to nebolo umelecké, ale aby to bolo také, ako to, akurát. Dá sa povedať, že tá naša lokalita je výnimočná v tom, že máme tu určitý typ tanca, ktorý nemá nejakú napodobneninu alebo nejakú synonymum v niektorých iných oblastiach tohto regiónu. A to sú práve tie trasené veci. To znamená, či je to trasená polka alebo trasený čardáš. My sme sa dostali k traseným veciam v období Lávka Smrčku a Totky Benčaťovej, ktorý nás zaujal tým teda, že bolo to niečo úplne iné. Tento pár v tom čase mal okolo 80 rokov a bol veľmi úspešný jednak na festivaloch vo východnej Myjave, kde získali neskutočne veľký aplauz, proste preto, že to bolo niečo fakt nové. A my sme sa snažili to od nich prebrať a naučiť sa to. Samozrejme, nič to isté nie je to isté. Tá autenticita je samozrejme daná už mentalitou toho človeka a tým jeho griftom, ktorý má v sebe. My sa snažíme viac menej interpretovať to, čo sme videli u tohto páru, u týchto starých ľudí. Vidíme sa svojich partnerov a poďte troška do krečí, lebo tam ste na tom. Môžeme? Snažíme sa proste to udržať pri živote tak, aby sa to zachovalo. Špecifikum traseného kroku alebo trasených krokov pri polke a čardáši je, keď to tak trošku zjednoduším, zatrasenie sa pri druhej dobe toho tanca. Zhruba tak vychádza to 2 až 3, zhruba tie 3 potrasenia sa na tej pravej nohe alebo na ľavej nohe, pokiaľ to dá dvojkročka. Jasná, chce to len cvik, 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 cvik a cvik. A dáme do toho. Raz, dva, tri. Je to jeden z najstarších
tancov, ktorý sa proste zachoval u nás. Pokiaľ by som chcel byť ako patriot a povedať tak, že čo ešte z hľadiska spevu, alebo teda nejakej ľudových piesní u nás také dominantné, a mne sa to osobne páči, sú to archaické svadobné piesne, ktoré sú skutočne ako veľmi zaujímavé. Nie sú to nejaké umelé piesne polkového alebo čardášového charakteru, sú to väčšinou molové piesne a fakt ako je dobre si ich vypočuť a nehajú taký zážitok v ušiach poslucháčov. A je ako určitá výhoda, môžeme to povedať tak, že je dosť veľký záujem o tieto piesne aj o tieto prezentácie, pretože hlavne na svadbách v posledných, 3-4 rokoch naše ženy sú dosť využívané alebo používané práve s týmito archaickými piesňami, kde čepia nevestu. Od vás sa mamička odoberám, rodičovské požehnanie od vás žiadam. Dajte mi, mamička, požehnania, Pán Boh vie, či ja budem viacej s váma. Od vás sa, tátičko, rozlučujem. Za otcovskú lásku vám ďakujem. Pohľadte, tátičko, moje vlásky, pokiaľ neprekročím vaše prahy. Veste ma, kamarátky, von zo dvora, až ma odprevadia, manka moja. Veste ma, družičky, aj družbovia, veď ja už nebudem medzi vama. Obyvatelia Tekova, najmä tí čilejkári, odchádzali na začiatku 20. storočia vo veľkých vlnách vysťahovaleckých do zámoria, do Ameriky a odchádzali práve v týchto krojoch, tak sa aj zachoval tento kroj dokonca aj v Amerike. Máme ho aj v múzeu pri soche Slobody. No a čilejkárky potom posielali svojim rodinným príslušníkom na pamiatku takéto krojované bábiky až do Ameriky. A myslím si, že bolo to aj v tom, že z tej Ameriky posielali títo Amerikáni látky, ktoré ešte u nás na Slovensku neboli, a posielali ich do týchto obcí, odkiaľ pochádzali, a z toho si šili tie kroje. Preto je tá zdobenosť, aj tie materiály možno bohatšie, možno noblesnejšie ako niekde inde. Tam z tých oblastí, kde ľudia nechodili do zámoria za prácou, tak boli chudobnejší. Tie kroje boli jednoduchšie, menej zdobené možno. Veľmi ťažko tam pracovali, mnohí tam zostali žiť, zomreli, ale niektorí sa vrátili domov. A tí, ktorí tam žili a mali rodiny na Slovensku, tak tie rodiny nazývali Amerikánci. Posielali im doláre, látky a lepšie sa im tu žilo. Väčšinou sa tam živili, pracovali muži ťažko v baniach alebo na stavbách, na vysokých stavbách. Mnohí Slováci stavali americké mrakodrapy. Najstarší zachovaný typ kozárovského kroja je toto golierkové oplecko, ktoré máme tu položené na stole. To sa nosilo tak koncom 19. storočia a vtedy to nosili aj mladé, aj staré ženy. Naň sa obliekal takýto životík, ktorý bol zakasaný do sukne a zdobený na chrbte takýmto blingáčom. Na tento životík sa obliekala
krížna šatka, krížny ručník. No a staršie ženy nosili odev tmavších farieb, mladšie blečích farieb. Na prelome 19. a 20. storočia to boli väčšinou modrotlač, farbiarčina, biele vyšívané plátna. A neskôr prišli do módy aj iné materiály, hodváb, brokád a podobne. Mužský kroj z obdobia prelomu 19. a 20. storočia boli jedine biele plátené gate, ktoré sa šili z dvojakého plátna, a to vo sviatok to bolo pamokové plátno a na prácu to boli konopné, tenké plátna. Takisto sa k tomu obliekala takáto košeľa a na sviatok ľajbrík a v lete sa nosili obuté na nohách pantofle, to boli akoby sandále, ktoré sa na päte zapínali prackou a v zime čižmy. Región Tiekov je charakteristický viacerými mikroregiónmi. Môžeme začať od Kozároviec, to je kozárovský kroj, taký ako má tuto pani Válkovičová oblečený. Je to kašmírový kroj, blingáčový, limbačkový čepiec, tmavšej farby, tzv. Cviklový, ktorý nosili staršie ženy. Tento kašmírový kroj sa v Kozárovciach nazýva delinka. Je to taký najtypickejší kroj pre Kozárovce. Na okolité obce, spomínané čilejkárske, majú svoj kroj viac zdobený blingáčom, výšivkou strojovou, sukne počívané papierom, prišívané niekoľko radov blingáčov na nich. Najtypickejší pre čilejkárske obce je rohatý čepiec, ktorý je takisto bohato zdobený a podložený tzv. Rohami, takou trojcípou podložkou, aby čepiec pekne dovysoka stál. A keď sa presunieme do okolia Zlatých Moraviec, to je zase mikroregión Požitavie. Tam je kroj podobný kozárovskému kroju, avšak čepce sú tzv. Granátkové, nie sú zdobené limbačkami, len gorálkami, perličkami, naskladanou stužkou. Blingáče sú tieto ozdôbky na čepcoch. Sú to vlastne z tenkého drôtika urobené strunky. Na konci je maličká gorálka, pliešok, ktorý sa hlavne pri tanci, pri pohybe hlavou trbliecu a zdobia tak ženu, ktorá to nosí na hlave. Začiatkom 20. storočia bol kroj v celom Tiekovskom regióne takmer jednotný. Bol len čierno-biely, väčšinou to boli materiály modrotlač, farbiarčina a biele vyšívané plátno. A postupom času po prvej svetovej vojne v medzivojnovom období najmä sa začali na kroje prišívať blingáče, rôzne stužky, farebné ozdoby a vývoj prešiel až do súčasnej podoby krojov. No postupom času, najmä v tom medzivojnovom období, chodili ženy do Čiech na roboty, odkiaľ doniesli prvé blingáče a začali ich prišívať na sukne. A bol tam taký trend, to boli čajkovské švadleny, ktoré udávali módu pre celý čilejkársky región. A keď prišila jedna, tak už prišila aj druhá a postupne sa predbiehali, ktorá na tie sukne naprišívala viac ozdôb. A takto vznikol Tiekovský čilejkársky kroj. Stávajte, vy mamička, čo ste ma chovali od malička. Za to sa vám pekne poďakujem. V oblasti Tiekova, nazývanej čilejkárska oblasť alebo čilejkársky mikroregión, kde sa používajú tieto papierom počívané sukne. Je to veľmi špecifický kroj, ktorý sa nikdy nepral a nedalo sa v ňom sedieť. Jedine tak, že si ženy nosili taký malý okrúhly alebo štvorcový stolček, ktorý si položili v kostole a naň si rozprestreli sukne a tak si sadli. Tento kroj nemohol ani zmoknúť, pretože ten blingáč a ten papier by sa poškodil. Medzi tie najstaršie materiály, ktoré sa využívali pri šití ľudového odevu v Kozárovciach a v širokom okolí, patrila modrotlač a tzv. Farbiarčina,
ktorú vyrábali levickí farbiari. Bola veľmi známa, aj dodnes je tým, že púšťa farbu. Čiže keď si žena obliekla biele spodné sukne a na to si dala takúto modrotlačovú sukňu, tak bola celá modrá. A tieto modrotlačové šatky sa nosili na hlavách aj pri pohreboch a ženy, keď plakali, tak mali celú tvár vraj od toho modrú. Som ja bol 16-ročný mladenec, išiel som ja s mojou milou na tanec. Tu mi tancuj, moja milá, šej hoj do rána. Zaplatím aj muzikantom ťuhája. Išiel som ja zavčas rána oráti. Videl som tam moju milú plakáti. Rozlúčme sa, moja milá, šej hoj na dvoje. Nakbanuje tvoje srdce aj moje. Nebudem sa tej jeseni ženiť, radšej budem čierničákov nosiť. Čierničákov, za ním peknú bielu, šej hoj fialku. Škoda moju starodávnu frajerku. Čierničákov, za ním peknú bielu, šej hoj fialku. Škoda moju starodávnu frajerku. Zasadil som čerešničku v humne, zasadil som čerešničku v humne, dá to Pán Boh, že sa ona ujme, dá to Pán Boh, že sa ona ujme. Keď začala čerešnička kvitnúť, keď začala čerešnička kvitnúť, začal som ja za dievčenci lipnúť, začal som ja za dievčenci lipnúť. Keď začala čerešnička rodiť, keď začala čerešnička rodiť, začal som ja k mojej milej chodiť, začal som ja k mojej milej chodiť. Keď začala čerešnička rodiť, začal som ja k mojej milej chodiť, začal som ja k mojej milej chodiť. Od malinka som mala túžbu, aby moje dieťa pokračovalo v mojich šlapajách. A nosila som ho už ako dvojročného na všetky vystúpenia. A tu je výsledok môjho snaženia. Teraz je vedúcim hudby, je vedúcim praslici, ja už ustupujem a mám len také poradenské slovo. A teším sa, že vychováva k tomu aj svojho syna, aj manželku.
Takže sme fakticky celá rodina. Ale nie len my. V Praslivci je viac takých rodín, kde majú toto naše ľudové umenie, tak povedať sa dá v srdci a celé rodiny účinkujú v Praslivci. Výhodou alebo celým takým životom nás prevádza to, že my sme aj partia, ktorú to baví a ktorá sa rada schádza. A ktorá spolu sa pomerne dobre cíti a tým pádom dokáže tie vystúpenia aj tak intenzívnejšie prežiť. Folklórna skupina má nacvičené asi 16 zvykoslovných obrázkov a tieto sa týkajú čiste len obce Kozárovce, tak ako nám ich podali tí naši starí rodičia. Takže nezaoberem s okolím, ale len našimi kozároveckými. A takisto aj krojová výbava, kroje sú zozbierané len čiste z Kozároviec. Čo sa folklórnej skupiny týka, myslím, že takým najväčším úspechom je vôbec to, že existujeme. Pretože máme za sebou od roku 1965, v podstate na rok to bude bezmála 55 rokov, nie že bezmála, ale 55 rokov. A je úspechom už vôbec to, že prenášame už doslova ako z pokolenia na pokolenie tie tradície našich predkov. Tam na tej lúke, tam na zelení, osýkam jako farby zmenené. La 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 la. A prišla k nemu frajerka jeho. Aj tam mali hymnu. A prečo by sme my nemohli mať svoju, pri ktorej dáme širák dole a uctíme si svoje dielo. No tak stalo sa. A teraz ju spievali pri občianskych obradoch, spievali ju proste na všetkom, čo sa vyskytlo pri akých slávnostiach. Ešte aj Kozárovecký rozhlas má znielku z tejto našej nahrávky. Hádam, vám zarecitujem s nej. Tam pri brehu Hrona je dedinka malá. Krášli ju inovec aj slovenská brána. Tu ma vychovala tá rodná mať. Dosť. Hovor to ty. Tá rodná mať moja. Pesničkou. Pesničkou prekrásnou vždy mám. Uspávala. Tak, nosím ja tú pieseň v srdci jak drahokam. Nevymenil by za celý svet tak klam. Keby ma snáď osud do sveta odvial raz. Kozárovce moje, vždy sa k vám vrátim zas. Zahraj Mazuľu. Na lavičke stála, smutná sa zdala, ja na ňu brek, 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 ona sa smiala. Ja na ňu brek, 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 ona sa smiala. Na to som k vám prišiel, aby som sa zišol, aby som sa s tebou mila, aby som sa zišol, aby som sa s tebou mila, aby som sa zišol. K reštaurovaniu kozárovských krojov som sa dostal asi tak pred 5-6 rokmi. Chodil som po starších obyvateľoch našej obce, ktorí sa tomu venovali, tak som sa postupne priúčal. A keď oni prestali už robiť, tak som to prebral po nich ja. Keďže moja mama pôsobí vo folklórnej skupine Praslica, tak od malička ma viedla tradíciám k folklóru a postupne som sa stal aj členom folklórnej skupiny Praslica. Popri tom nejak sa vyvinula taká myšlienka opravy alebo výroby týchto krojov. Začal zbierať kroje, začal zbierať nástroje, ktoré sa používali na prácu. A keďže niektoré tie kroje boli zničené, čepce boli zničené, tak si ich potom začal opravovať a sám aj tvoriť. Čardáš! Otvorže mi, moja milá, otvorže.
Čo sa týka tanečných foriem, prevláda väčšinou polkový alebo čardášový krok, alebo teda piesne polkového a čardášového druhu. Určitou osobitosťou je to, že spev je jednohlasný. Nebolo zvykom v našej lokalite používať dvoj- alebo trojhlas, ako je tomu, dajme tomu, niekde na Horehrovni alebo v niektorých iných lokalitách. Jednohlasne bolo to práve makové, kozárovské. Čo sa týka Kozároviec a vzťahu ľudí alebo obyvateľov k folklóru, musím povedať tak, že ten je pomerne významný, dokonca by som povedal v rámci regiónu Tekovského asi nadštandardný. Pretože v rámci Kozároviec funguje niekoľko folklórnych skupín. Fungujú mimo folklórnej skupiny Praslica ďalšia tanečno-spevácka skupina, fungujú detský súbor máme tu ľudovú hudbu, ktorá funguje z hľadiska kultúry. Máme tu divadelný súbor, máme tu dýchovú hudbu, čiže keby sme zobrali ako počet ľudových umelcov kozárovských na počet obyvateľov, istotne sme suverénne ako top 1 v rámci Tekovského regiónu. Skutočne, ak sme si tak folklórne blízky, sme si trošku tak bližšie aj tak rodinne, pretože pravidelne, sme si to spočítali, takmer 25. výročie, organizujeme také rodinné spoločenské posedenie, guláš party nazývame, alebo prasačiu party a proste trávime najnovšie 2 dni spolu. A proste to je udalosť, na ktorú si tí ľudia nájdu čas, nájdu priestor s manželom, s manželkou, s deťmi. Proste a sa tam zíde 30-40 ľudí. Máme v Praslici také pekné motto, ktoré si občas pripomeniem. Až ako je nám súdené, Praslica naša raz sa rozpadne. No pri pohľade na túto spomienka v tebe ožije. A toho sa držím, keď mi je smutno a keď chcem, aby tá skupina ďalej držala, tak si zapnem peste a poviem si, musí ožiť. Čaká nás na budúci rok 55-ka, na 55. výročie folklórnej skupiny. Takže k tomu sa budeme tohto roku vrácať, budeme si to nejako trošku rozoberať, ako a čo. A top číslo 1 plán je každoročný a čím ďalej, tým väčší, pretože ako je vidno, naše krížiky pribúdajú, to znamená, trošku stárneme. A tú vekovú štruktúru potrebujeme doplniť o ten dorast, aby sme mali komu odovzdať, aby aj tí nastupujúci členovia, ktorí prídu po nás, prebrali tie prvky, tie piesne, vôbec tie ľudové zvyky, ktoré prezentujeme my a postupne ich odovzdávali zase ďalej a ďalej. To znamená, aby to nevymrelo v Kozárovciach, aby sme držali tú tradíciu, ktorá tu je v tých folklórnych skupinách i pre tie ďalšie generácie, ktoré prídu po nás.